Sme veľmi radi, že už v takejto predvianočnej atmosfére môžeme v našom štúdiu privítať spevačku Marcelu Molnárovú. Pekný deň. Ďakujem pekne, pekný deň. Našim divákom vás predstavíme nielen ako spevačku, ale aj ako spisovateľku pre deti. K tomu sa dostaneme o chvíľočku. Na úvod by ma zaujímalo, vy ste si vyskúšali život aj vo Viedni, v Salzburgu, ale dlhé roky žijete práve v Bratislave. Keby ste porovnali tieto tri mesta, možno v čom je to pre Bratislavu a v čom je to proti Bratislave? Bratislava je jedno nádherné mesto, ktoré má veľa pekných možností nielen na kultúru, ale aj na šport. A ja som bratislavofil. Ja Bratislavu milujem a keď som mala nejakých 12 rokov a prvýkrát som sa tu v živote zjavila, som sa rozhodla, že tu budem bývať. No potom ma život teda zavial samozrejme aj trošku ďalej. Pochodila som ja všetky možné svetové mesta a svetové metropoly. A musím povedať, že aj keď niekto chváli Paríž, aj keď chváli New York, aj keď chváli Londýn, tak ja musím povedať, že veľmi rada som sa sem vrátila. Dokonca, keď som prvýkrát sa vracala zo Spojených štátov, tak som išla do centra mesta a keďže som sa vracala prvýkrát z Floridy, tak som chytala budovy, že to sú skutočné budovy zo skutočného starého kameňa, skutočné dvere, skutočne drevené, krásne alebo železné, nádherné dvere. Tak som si to užívala. Čiže ja som taký klasik. Preto možno aj rada mám Viedeň a rovnako mám rada Salzburg. Salzburg je pre mňa mestom, v ktorom sme dokonca so Sofinkou, s mojou dcerkou, plánovali zostať žiť. Ale moje pracovné povinnosti ma opäť prilákali späť na Slovensko. Tak sme museli zrušiť túto našu aktivitu. Ale Salzburg má podobný efekt ako Bratislava. Opäť je to malé mesto. Síce metropola, chodí do neho celý svet, má svoju hlavnú ulicu, ktorá sa volá Getreidegasse, na ktorej nájdete ten najlepší vianočný punč s pomarančou z celého sveta. Nájdete najkrajšie milé obchodíky, kde sa dá zašiť a kde môžete vyskúšať aj také dobré jedlá, ako je finger food. To každému odporúčam, kto by Salzburg chcel vyskúšať. Máte možnosť krásneho okolia a naozaj športu, prírody. U nás máme Dunaj, a oni majú Salzach. A čiže mne veľmi pripomína Salzburg Bratislavu a vždy, keď sme tam s dcerkou prišli, tak moja dcera mi veľakrát povedala: mami, toto je celkom ako naše mesto. No a tá Viedeň, samozrejme, to je už velikánska metropola. Viedeň je nesmierne kultúrne mesto. Keď sa Slovák rozhodne, že chce vidieť najlepšie produkcie z umenia, či je to muzikál, opera, klasika, filharmonia, treba navštíviť samozrejme Viedeň. Ale ja musím povedať, že aj keď tieto všetky tri mestá milujem, naozaj moje mesto, moje bratislavské mesto je vždy prvé v rebríčku. Kde budete tráviť tohtoročné Vianoce a možno ako ste trávili tie minuloročné? No tak zhodou okolností, ja tie Vianoce poväčšine už nemávam na Slovensku. Čo mi aj trošku ľúto, lebo do našej rodiny sa samozrejme dostalo to, že ja som sa snažila tie naše tradície tam implementovať. A podarilo sa mi to 2-3 krát spraviť a nakoniec naša babička to prebila takým tým svojim viedenským. A Vianoce už mám iba v Rakúsku. Je to kvôli mojej dcerke, kvôli jej ockovi. A tak sme rozhodnutí, že keďže často sme počas roka v Bratislave, takže na tie sviatky sa stretneme tam. Vianoce máme veľmi netypické, vôbec nemávame rybu. A také typické slovenské Vianoce som ja vlastne, odkedy mám moju dcerku, robila iba 2-krát. No a minuloročné Vianoce boli, myslím si, jedny z tých top Vianoc, kde by niekto povedal, že hádam, nechce cestovať na Vianoce. Tak ja som na Vianoce cestovala, boli sme celý deň vlastne v lietadle a môžem vám povedať, celkom sme si to užili. Aj sme dokázali spať, lebo sme leteli až do Singapuru, aj sme sa dokázali zabaviť, aj sme si dokázali sa spievať nejakú tú koledu. Poďme teraz k tej avizovanej tvorbe pre deti. Vy ste vydali prvú edukatívnu knihu, volá sa Hamko Mňamko. Tá učila deti o zdravej strave. Teraz ste si vybrali tému zdravých zubov a vlastne odkaz tej druhej knihy je o tom, že zdravé zuby nebolia. Je to zúbková víla, zublinka. Prečo práve táto téma? Tak keď som dokončila tú prvú knihu Hamko Mňamko, tak s terkou som išla nášmu zubarovi a
Ukázali sme mu teda, že čo sme vyprodukovali a dcerka sa chcela trošku pochváliť, že aj ona tam je vzadu, ako že ona zostavovala tie pesničky, tak sa potešila. A ona hovorí, no ale keď vy teraz ste urobili, že o jedle ste robili, tak treba aj niečo urobiť pre zubky, lebo po jedle, keď sa napapáte, tak zubky máte špinavé a potom všetky deti ku mne chodia, že ich bolia tie zuby. Tak pán doktor mi takto vnúkol takúto inšpiratívnu myšlienku a on ma do toho tak trošku aj dotlačil. A dokonca on sa stal supervisorom v tejto knižke. On mi tak veľmi pekne a veľmi precízne nahovoril ohromné množstvo dôležitých informácií, ktoré ja som si nahrala na diktafón. A tie som vlastne zaradila do knihy a ja som to urobila tak, že tá forma je ABC. Že sú tam aj detské riekanky, je tam krásny, veselý detský príbeh o zubkovej víle a tá tretia časť, tá C časť hovorí o tom, že deti navštívia doktora Richarda Dobrého a ten doktor im povie, ako sa majú správať, ako majú mať prevenciu veľmi nastavenú vysoko, na vysokej latke a vlastne z nich sa stanú takí malí, dôležití supervisory a oni povedia rodičom, že treba ísť na prehliadku. A naša základná téma, to heslo tej knihy je, že zdravý zub sa nekazí a čistý zub sa nekazí a zdravý zub nebolí. Znamená to, že možno aj z tej debaty s pánom doktorom vyplynulo, že treba o tomto na Slovensku hovoriť? Možno, ak by sme si to opäť porovnali aj so zahraničím, chýba tá edukácia v našej spoločnosti, že možno tí rodičia zanedbávajú prevenciu a vy ste to v podstate poňali tak, že tie deti nech upozorňujú svojich rodičov a nech ich vychovávajú. Presne ako hovoríte, chýba to až tak, že je to až hraničné. My patríme medzi dve posledné miesta v strednej Európe, ktoré majú najhoršiu dentálnu hygienu. Už vôbec nehovoriac o tom, že to majú aj deti zle, ale aj dospelí. Takže teraz sú na trhu mnoho kníh, mnoho CD-čiek, ale ja si myslím, stále toho nie je dosť, pretože jednému sa do roky dostane jedna knižka, jednému jedno CD-čko a stále to ešte nie je toľko, aby to v tých ľuďoch stále tak pretrvávalo, že vedia, že toto je nevyhnutné. Lebo naše zdravie je základ. A ako ste spomínali, ja som urobila knihu Hamko Mňamko o tom, aby dobre detičky papali, aby sa zdravo stravovali a nie len teda, že zeleninu, ale treba aj mäsko. Ja osobne nikomu ja nemôžem povedať, čo robiť má. Ja môžem len povedať, čo robím ja. Ja som sa snažila ukázať, že z každého troška, keď zjeme, je to najzdravšie. Dokonca moja teória je taká, že chute treba striedať. Chute máme slaná, sladká, kyslá, horká, štipľavá. Samozrejme pre deti nie je tá štipľavá. Ale ak ich striedame, tak máme vyváženú stravu. A môžeme dobre vyzerať nielen ako mladí, ale aj v inom veku a možno aj ako starší byť vo výbornej forme. Jasné, to telo nám to potom vráti. Ja ešte nadviažem na knihu, že v podstate k nej vyšlo samostatne aj rovnomenné CDčko. Tieto pesničky naspievala vaša dcéra Sophie. Znamená to, že pôjde vo vašich šľapajách a lákajú ju tie svety showbiznisu? To neviem celkom, že či by chcela ísť v mojich šľapajách. Poväčšine, keď bola malička, so mnou chodievala na rôzne aktivity. Z času na čas sa jej to páčilo. Niekedy povedala, že už ani nechce ísť. No ale k tomuto CDčku my sme sa dostali úplne náhodou, pretože prvé CDčko na tom detskom projekte Hamko Mňamko som spievala ja. Cerka bola ešte veľmi maličká. A zrazu, keď som išla spievať Zubkovú vílu, pesničky boli všetky hotové. A viete, keď ste ako mama a ste ako tvorivý človek, tak doma hráte na klavíri, spievate si to, dieťa to počuje. Ja som vôbec netušila, že moja dcera tie pesničky pozná od A do Z. A prišli sme... To bolo prvé dobré znamenie, že to deti zaujme. No, áno, lebo v podstate to je cieľová rovina. Presne ako hovoríte, vlastne tú prvú knižku, tam ona aj vyberala riekanky aj pesničky, ktoré boli. Povedala mi, mami, toto sa mi páči, to sa mi nepáči. A pri tejto si to spievala. No a keď som išla do štúdia nahrávať, jeden deň som dcerku nemala kde dať popoludní, skôr jej skončila škola, tak ja hovorím, no poď so mnou do štúdia, aspoň budeš vidieť, ako to vyzerá. A keď režisér zrazu povedal, vieš čo, ja nahrávam, ale mne tam do toho stále ide nejaký hlas, kto ti tam prosím ťa pri tebe spieva? A ja hovorím, neviem, možno cerka je vo vedľajšej miestnosti a on si ju vypočul a on povedal, vieš čo, nespievaj to ty, nahrá to ona.
No a ja hovorím, ale čo keď to bude nahrávať, sa bude cítiť zle, že sme ju do toho nejako donútili, dotlačili, to by som nechcela. Lebo nechcela som moje dieťa tlačiť, že je to dcera speváčky a moderátorky a spisovateľky, že ja ju teraz do toho tlačím. Na tom mi eminentne záležalo. On hovorí, nie, ja si ju zoberiem do štúdia sám, skúsime jednu pesničku nahrať, neboj sa, nič zlého jej nepoviem. No a oni nahrali 6 pesniček naraz. Takže spontánne nápady sú tie najlepšie, opäť sa to potvrdilo. Čo možno, aké novinky vy pripravujete, alebo aké máte novinky pre svojich fanúšikov, pre dospelákov? Tak robím stále aj pre dospelých, samozrejme to je moje základné povolanie a bez toho by som zatiaľ asi si nevedela predstaviť každý deň. Ja som urobila najnovšiu novinku, tak vianočné skladby a tak trošku netradične, že som sa rozhodla nerobiť len svetové veci, lebo roky rokuce pri muzikáloch, melódiách, pri mojich šanzónoch som sa venovala tej tvorbe zo zahraničia a ja už dlhodobo som si povedala, že treba robiť to, čo ide z môjho pera a od klavíra, tak som sa rozhodla, že urobím vlastné skladby. Samozrejme, že na to CDčko sme trošku prispeli aj takými vecami, ako je vianočná klasika. Nechali sme tam Gunodovú Ave Mariu, niektoré slovenské koledy, ale v prvom rade moje skladby a s výborným kolegom, s Palkom Kvašajom sme to spolu aranžovali a našli sme si ešte jedného skvelého kolegu a tak sme sa zahrali na tak trošku Vianoce, ktoré sú z teplých krajov. Môj dobrý priateľ a kamarát a kolega Alberto Enrique Herrera pochádza z Kuby a on nám prispel svojim vstupom hudobným, je flautista, ale teda hrá aj na bonga, tak my sme tie Vianoce osviežili a v podstate sú také netradičné, že máme tam aj trochu tej Kuby, trochu latino. Mm-hmm. Má to aj veľmi zaujímavý obal, viaže sa k tomu aj nejaký zaujímavý príbeh. Áno, shodou okolností som toto fotila s môjim dobrým kamarátom, výborným fotografom Olesom Chereskom, ktorý pochádza z Ukrajiny. Že taká medzinárodná spolupráca. A vidíte to? To mi takto ani neprišlo, áno. Áno. A Oles je vynikajúci fotograf, skvelý človek, ale hlavne, že toto fotenie bolo také, že my sme potom obidvaja ochoreli. Ja som dokonca dostala zápal pľúc. Takže nie je to fotené v štúdiu na zelenej ploche, je to originál z exteriéru. Zelená plocha, boli stromy, snežilo, príšerné počasie bolo asi minus 6-7 stupňov, kde v Bratislave hneď, keď máme minus 1, tak už mrzneme. Tak sme spolu takto fotili, boli sme obidvaja mokrí, ale sme boli šťastní, lebo mám pocit, že sa nám podarilo urobiť krásne zábery. Aj na druhej strane sú tam také veselé zábery, že sme sa jašili a skončilo to tak, že mi ma stále posúval, že choď pod jedličku, choď pod ten stromček, ešte kúsok. Tak zhodou okolností sekunda po tomto zábere skončilo tak, že celý ten stromček, koľko snehu bolo, tak skončilo na mne. A Oles ma vyhrabával zo snehu. Takže ja som bola lavínou zasypaná v Bratislave. Tak ďakujem vám veľmi pekne za návštevu u nás v televízii Bratislava. Samozrejme, želáme aj vám krásne sviatky. Ja ďakujem veľmi pekne a všetkým hlavne veľa a zdravia a šťastia. V relácii Metro dnes sme privítali speváčku Marcelu Molnárovú.